Pokračujeme v našom rokovaní ďalším bodom, bod číslo 5. Návrh na opravu rozpočtu pre rok 2016. Nech sa páči, pán doktor Malý. Predkladám návrh na úpravu rozpočtu mesta za rok 2016. Teda na základe výsledkov plnenia rozpočtu mesta za prvý kalendárny polrok 2016 a na základe požiadaviek od jednej z mestských organizácií predkladaných a už schválených zásad odmeňovania a ostatných materiálov predložených na rokovanie mestského zastupiteľstva. Predkladáme návrh na opravu rozpočtu mesta za rok 2016 takto. Čo sa týka príjmovej časti, ide o navýšenie príjmov kategórii 111.003 daň z príjmov fyzických osôb. Pôjde tam o zvýšenie v podstate už nižšie. Asi by bolo treba to prepočítať najprv, lebo schválili sme zásady odmeňovania. Pôvodne sa počítalo so zvýšením 16,5 tisíc eur a podľa aktuálne schválených zásad odmeňovania to bude 13 tisíc. To znamená, že v príjmovej časti návrh je na zvýšenie o 77 tisíc eur, rovnako aj vo výdavkovej časti. Teda výkonné a zákonodárne orgány 0,1 jednotka. V tomto oddiele sa zvyšujú výdavky v kategóriách 620 a 630, prepočítam to potom podľa schválených zásad. Celkovo to bude teda suma 13 tisíc eur. Vo vysielacích a vydavateľských službách sa navrhuje zvýšenie výdavkov v kategórii tovary a služby o 9 tisíc eur. Ide v podstate o navýšenie pre mestskú televíziu, uvedené je to aj v programovom rozpočte na poslednej strane, prvok 2.3.1, regionálna televízia. V podstate nevyhnutná úprava rozpočtu pri súčasnom právnom stave predstavuje minimálne navýšenie o 4,3 tisíc. Navrhovaná výška je 9 tisíc eur, tak aby televízia fungovala do konca tohto, mohla fungovať do konca tohto roka. Čo sa týka rozpočtového oddielu 10.2.0, zvyšuje sa rozpočet, navrhuje sa zvýšenie teda rozpočtu pre zariadenie pre seniorov o 55 tisíc eur, z toho v kategórii 610 mzdy, platy, služobné príjmy a ostatné osobné vyrovnania o 15 tisíc eur. Ďalej v kategórii 620 poistné a príspevok do poisťovne 10 tisíc eur a v kategórii 630 o 35 tisíc eur. Ako uvádzam v priloženom materiáli, zariadenie pre seniorov požiadal listom o pokrytie výdavku na odstránenie nedostatkov z revíznych kontrol budovy zariadenia a na reguláciu kúrenia a o pokrytie výdavkov týkajúcich sa platov a odvodov do sociálnych poisťovní, zdravotných poisťovní a príspevkov doplnkového dôchodkového sporenia po zvýšení tarifných platov na rok 2016 o 4%, pretože vyzerá to tak, že dotácia od štátu nepočíta s týmto zvýšením, ktorú obdrží zariadenie pre seniorov. Finančná komisia predložený návrh na opravu rozpočtu mesta takisto prerokovala na svojom zasadnutí dňa 29.6. a predkladá k tomu stanovisko uvedené v priložených materiáloch. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Molčan. Nech sa páči. Čo sa týka tohto bodu alebo návrhu na úpravu rozpočtu, aj po takej konzultácii s poslancami, ak sme rozprávali, tak ja navrhujem, čo sa týka vysielacích, tú položku 0830 vo výdavkovej časti. Hovoríme, že do tých 9 plus 9, to je do konca roka. S tým, že treba si pripomenúť, že beží výpoveď, myslím, že koncom augusta alebo v týchto letných mesiacoch na ukončenie, tak by som potom poprosil, lebo môže byť problém následne, čo sa týka výpovede, keď to schválime bez povšimnutia, tak aby som bol konkrétny, odporúčam prijať uznesenie v tom zmysle, že môj návrh je taký, že áno, ale spracovať dodatok tej pôvodnej zmluve
na ukončenie vysielacích práv k 31.12.2016, lebo upravujeme na rok 2016. A uvoľnenie prostriedkov by malo byť viazané na ten dodatok, ktorý podpíše zástupca alebo štatutárny zástupca mesta, plus zástupca štatutár B52, aby sme potom zase nepredĺžovali lehotu od toho 30. alebo po 31.12. Čiže toto má byť zmysel a obsah návrhu môjho uznesenia. To znamená, že ešte raz spracovať dodatok tej pôvodnej zmluve, tam subjekt ten a ten, tu nemám to tu teraz, na ukončenie vysielacích práv alebo služieb k 31.12.2016. Toľko môj návrh. Asi jasný, zrozumiteľný. Áno. Hlasí sa niekto do rozpravy ešte? Ak sa nikto nehlasí do rozpravy sa hlasí ešte pán poslanec Lukič, nech sa páči. Čo sa týka zariadenia pre seniorov, chcem sa opýtať, to navýšenie 610 mzdy a platy, navýšil sa nám tam počet ľudí? O 4% išli tarifné platy hore. To je... Ale to sme vedeli aj koncom roka, že to pôjde pri schvaľovaní rozpočtu. Čiže a potom následne to poistné a tá 620-ka to navezuje predpokladom na zvýšenie v tej 610-ke, tak? Áno. Čiže ja to vidím ako jednoducho nezodpovednosť tých, ktorí mali pri rozpočte takéto niečo napočítať a predložiť, lebo keď to vedeli ostatní, nevidím dôvod, prečo to neurobilo aj zariadenie pre seniorov. A nakoniec mal som možnosť vidieť príjmy ľudí, ktorí robia na dohody v tomto zariadení a poviem, že sú veľmi nadštandardné. A to už som veľmi skromný, keď poviem, že sú veľmi nadštandardné. Čiže tu ja by som bol za to a dávam návrh, aby sme túto 610-ku a 620-ku vypustili a ponížili tú dotáciu o tých 25 tisíc. Čiže zariadenia sociálnych služieb. Tam je 10 a 15, keď dobre vidím, nie? To má byť 5 a 15. Ospravedlňujem sa. Čiže potom o tých 20 tisíc, že tá dotácia bola 35 tisíc. 35, áno. A tu aj odporúčam kontrolórke, aby sa ozaj zamerala aj na to, ako sa tam vynakladajú ako finančné prostriedky na mzdy, ako účelne a efektívne. Lebo to, čo som videl, si myslím, že je dosť neštandardné. Takže toto je môj návrh poslaneckého poníženie ako tejto časti o tých 20 tisíc. 20? Dobre hovorím? 20 tisíc, áno. 20. No, k tomu by sa asi... Neviem, prečo je to tak, prečo žiadajú až teraz. To by sa možno pán riaditeľ vyjadril, ale myslím, že dotácia od štátu zrejme nepočíta so zvýšením. Nie je to, lebo takto možno na obhajobu tohto by som povedal, že dotácie, keď sú na prenesené kompetencie v školstve, tam reagujú pružne a rýchlo tam zvýšia tie tarify. Kdežto neviem, ako mi je to pán riaditeľ, skôr vie, ako mi je to stave, tá dotácia od štátu, či je plánované nejaké dorovnanie o tie 4%. Možno, keby bolo dorovnanie, potom by sa to ešte nevyčerpalo. Ešte asi do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Trmeň a potom, keď tak, môže riaditeľ sa vyjadriť ešte. Nech sa páči, pán poslanec Trmeň. Ja chcem pripomenúť, že ku zmene rozpočtu, tam bežné výdavky kapitola 1.1.1, po tej zmene, čo sme schválili, nebude 16,5, ale iba 13 tisíc. To už hovoril vedúci ekonomického. Tam si, aby ste si poznačili, že nie 16,5, ale 13 tisíc činnosť samosprávnych orgánov, 13 tisíc. Ak sa chce vyjadriť pán riaditeľ zariadenia pre seniorov, nech sa páči ku tej požiadavke na úpravu rozpočtu. Nech sa páči. Poprosím, pán primátor. Poprosím o pozornosť. Zastupiteľstvo. Ak dovolíte, niekoľko poznámok k tomu, čo tu zaznelo. Najprv, z čoho vychádzal ten náš návrh na úpravu rozpočtu. Tých 35 tisíc, to sú tie schválené kapitály, ale neboli vykryté, takže ak ich máme realizovať, tak by som poprosil potom nájsť aj zdroje a navýšiť to. A tých 20 tisíc, to je zákonom navýšené 4% zvýšenie platov.
Systém financovania sociálnych služieb je iný, ako je systém financovania školstva. Zdroje financovania k nám prichádzajú z troch zdrojov. Jeden zdroj je dotácia štátu, tá je fixná, 320 na klienta a mesiac. Druhý zdroj sú príjmy od klientov. Tie sú v podstate tiež fixné do istej miery, pretože my môžeme od klienta vybrať len to, k čomu nás zavezuje všeobecne záväzné zariadenie mestského zastupiteľstva. A tretí zdroj je príspevok zriaďovateľa. V iných mestách na okolí všade je to tak. A mesta, zariadenia v mestách, s ktorými som rozprával s riaditeľmi, všade dostávajú aj od zriaďovateľa istý príspevok na klienta a rok. Z rozpočtu z mesta sme za posledné roky, ja môžem povedať za 5 rokov, sme nedostali v podstate ani euro navyše, takže vykrývame len z dotácie štátu a s príjmou od klientov. A s tými zákonom navýšenými 4%, ja som dopredu nevedel, ako bude schválený rozpočet mesta, či zriaďovateľ to vykrie príspevkom pri schváľovaní rozpočtu. Keďže to nebolo vykryté, tak bolo by dobre nájsť tých 20 000 teraz, aby zamestnancom tie platy mohli byť dorovnané. Trošku ma zaráža vystúpenie pána poslanca Lukiča, pretože ako riaditeľ úradu práce, sociálnych vecí a rodiny má prehľad aj o legislatíve, aj o príjmoch, aj o vyplácaní zamestnancov, hlavne v sociálnej sfére. A konštatovať, že sú príjmy zamestnancov nadštandardné v sociálnej oblasti a tých zamestnancov, ktorí tam robia, ja si myslím, že to je trošku pritiahnuté za vlasy. A ja tvrdím, že to nie je pravda, pretože ak sa nám podarí získať kvalitného zamestnanca na dohodu, že príde na mesiac, na dva, na tri, zastupovať, hej, tak ja vám poviem len, posúďte, či je to veľa, či je to málo, dostáva základný tarifný plat plus 50% priemerného osobného ohodnotenia. Základný tarifný plat opatrovateľky je 390 v hrubom eur, 390 eur na mesiac, a plus zhruba 40-50 eur kvázi osobného hodnotenia. Čiže v hrubom dostane 440 na mesiac. To je všetko. Po zaplatení všetkých odvodov to nevyjde ani 400 v čistom. Či je toto nadštandardný plat? Ťažko mi je povedať, ale myslím si, že nie. Ďakujem. Už viac menej bol časový limit vyčerpaný. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Lukič, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Pán riaditeľ, ja tu nehovorím o všetkých zamestnancov, o zopár zamestnancov, s ktorými si urobil tú dohodu. A nehovor o tom, že sú to ako mesačné príjmy, ale treba si na tej dohode pozrieť, na aký čas je to robené, koľko mali odrobiť, a ja hovorím o tomto, o týchto príjmoch. Nepaužalizujem to na všetkých. A čiže ešte raz sa chcem opýtať. 4% navýšenie, keď je tu hovorené o tom, že máme ako to navýšiť, bolo jasné už v čase, keď sme schvaľovali rozpočet, prečo nebolo ako tam požadované tieto peniaze? Bolo to jasné už tedy. Myslím, že už raz ste mi to povedali, že áno. Tak potom vidím tu nezodpovednosť vedenia zariadenia pre seniorov, že toto nedokázali jednoducho predložiť do rozpočtu. A toto je jasná nezodpovednosť vedenia. Ďakujem. Predkladám ten svoj návrh, ktorý som... Ďakujem. Ak sa nikto viac nehlási do rozpravy, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenia. Najprv návrhy na uznesení, ktoré boli predložené čiastkové. Pán poslanec Molčan, pán poslanec Lukič. Potom podľa toho, ako budú schválené, respektíve alebo neschválené, predložiť návrh na celkové uznesenie. Takže nech sa páči, návrhová komisia. Takže ujasníme si,
písomnom materiáli, ktorý máme predložený, tak vo výdavkovej časti 01.1.1 meníme čiastku 16 500 na 13 000. V kapitole 10.2.0 55 000 na 35 000. A v záverečnom uznesení budeme schvaľovať uznesenie s pripomienkou dopracovať dodatok k zmluve z B52 na ukončenie vysielacích služieb do 31.12.2016. Budeme hlasovať o každej pripomienke, alebo sú to jasné pripomienky vám? Ja myslím, že sú to tak jasné, že môžeme hlasovať s týmito pripomienkami naraz. No tak dobre. Sú zapracované pripomienky, ak prejde, ak by nie, tak sa k tomu bude treba vrátiť. Takže je zrejmý návrh na uznesenie, pýtam sa, je zrejmý každému? Ak je zrejmý každému návrh na uznesenie, beriem toto ako už návrh na uznesenie od návrhovej komisie. Dám hlasovať, kto je za toto uznesenie. Sa 20, proti nikto, zdržali sa dvaja. Teda návrh na úpravu rozpočtu bol schválený v podobe, ako prednesla návrhová komisia. Ďakujem. Ďakujem.